Fermentovaný peľ v mede. Potrebujeme včelí peľ a med. Včelí peľ. Najlepšie je čerstvý z peľochytu, obsahuje 100% živín. Druhá možnosť je zmrazený a tretia sušený peľ. Sušený peľ sa musí na niekoľko hodín naložiť vo vychladnutej prevarenej vode. Med. Surový najlepší svoj alebo od včelára. Med nesmie byť tepelne ani ináč spracovaný. Postup. V podstate môžeme dať ľubovoľný pomer peľu a medu, napríklad 1:1. Mne sa páči viac peľu a menej medu, tak dávam pomer 2:1. Keď to chcem vo väčšom množstve, pridávam vždy násobky peľu aj medu. Fermentácia. Peľ v mede necháme pri izbovej teplote fermentovať 5 dní. Nádobu len prikryjeme, neuzatvárame pevne. Drevenou alebo plastovou lyžičkou každý deň raz premiešame. Po 5 dňoch je hotovo. Nádobu pevne uzavrieme a odložíme do chladničky. Užívanie. Užívame 0,5 až 2 čajové lyžičky denne. Začíname od malého množstva, 0,5 lyžičky ráno na lačno. Množstvo postupne zvyšujeme. Peľ sa užíva ráno a pred obedom. Večer nie, lebo povzbudzuje. Mohol by rušiť spánok. Fermentovaný peľ je lepší stráviteľný ako samotný peľ. Vedia to aj včely, preto si peľ ukladajú do plástov a zakonzervujú ho medom. Vznikne tak fermentovaný peľ, perga alebo včelí chlieb. Ním sa potom krmí celý včelí roj, dospelé včely aj larvy. Na obrázku je perga z nášho úľa od našich včiel. Fermentácia bez medu. Ďalší postup je bez medu. Je vhodný pre cukrovkárov alebo ľudí, čo z akéhokoľvek dôvodu obmedzujú cukor. Fermentovaný peľ len s vodou. Suroviny. 2-3 polievkové lyžice peľu, 100 ml filtrovanej alebo prevarenej vlažnej vody. Postup. Peľ s vodou zmiešame v čistej sklenej nádobe, zakrieme gázou alebo voľne viečkom. Necháme fermentovať pri izbovej teplote 2-3 dni. Každý deň premiešame 1-krát drevenou lyžicou. Po 2-3 dňoch nádobu pevne uzavrieme a dáme do chladničky. Užívanie. 1 čajovú lyžičku denne ráno na lačno. Nepoužívame kovové nádoby alebo lyžičky, vodu teplú viac ako 36 stupňov Celzia a ak zmes zapácha nepríjemne hnilo po syre, treba ju znehodnotiť. Nie je bezpečná. Hlavné výhody fermentovaného peľu sú lepšie vstrebávanie živín. Fermentáciou sa rozkladajú bunkové steny peľových zrn a to znamená, že je lepší prístup k bielkovinám, vitamínom, minerálom. Ľahšia stráviteľnosť. Obsahuje probiotické baktérie, podporujú črevnú mikroflóru. Silnejší antioxidačný účinok, vyššia biologická dostupnosť flavonidov a enzymov. Prirodzená podpora imunity a regenerácie.